Zdravíčko dámy a páni, vítam vás všetkých späť opäť na mojom kanáli, no a vítam vás u ďalšom novom videu. No a aj to tu dámy a páni, sme len deň pred začiatkom alias štartom majstrovstiev sveta v hokeji 2022 vo Fínsku. No a ako som slúbil, tak tak aj plním, podobne ako predchádzajúce roky, okrem roku 2020, kedy sa kvôli pandémii majstrovstva sveta v hokeji nekonali, tak aj tento rok sa môžete tešiť na špeciálnu sériu videí z tohto ročných majstrovstiev sveta v hokeji, ktoré sa budú odohrávať vo Fínsku, a to konkrétne v dvoch mestách, a to Tampere a Helsinky. A ak sa nemýlim, tak práve v Helsinkách by naša skupina Slovákov mala mať svoju skupinu, ale to neviem presne, to neviem presne. O malú chvíľku sa to dozviete spoločne so mnou, pretože e, príliš som tie skupiny e, neriešil, že v ktorých mestách bude ktorá skupina a ako to bude roztriedené. Ale o malú chvíľku sa to dozviete. Takže dámy a páni, je to tu. Rok sa s rokom zišiel a pred nami sú ďalšie majstrovstva sveta v hokeji, ďalší najväčší hokejový sviatok roka a nasledujúce vyše dva týždne v podstate asi Jediné, čo Slováci budú kúkať, je stop pro iba hokej. A presne v tomto momente za 23 hodín a 50 minút, ako mi tu píše odpočet na oficiálnej stránke IIHF. Začínajú majstrostva sveta v hokeji a to konkrétne úvodné dva zápasy, tzv. otváracie zápasy šampionátu. No a po veľmi dlhých rokoch budú to práve naši Slováci, ktorí odštartujú tento šampionát a bude to náš prvý zápas zo 7 minimálne, ktoré nás čakajú v základnej skupine, skupine proti Francúzsku. Pôvodne sme mali mať otvárací zápas e, pra, pro, nie proti Rusku, ale proti ruskému olimpijskému výboru, ale vieme, čo sa deje medzi Ruskom a Ukrajinou už pomaly 3 mesiace. Takže tým pádom e, Ruský olimpijský výbor a tiež aj Bielorusko boli kompletne vykázané a úplne vyhodené z turnaja a uvidíme, že ako to s nimi bude do ďalších rokov, že či sa vôbec vrátia do hokeja a otázka, že či sa vôbec budú môcť vrátiť do elitnej kategórie alebo nebodaj týmto činom budú nejak zosadené či už do druhej divízie alebo do tretej divízie a budú sa musieť prebojovať naspäť na vrchol. To netušíme, ale pokiaľ by to tak bolo, tak vôbec by som sa nenahneval, hlavne na Rusov, pretože aspoň by sme mali zvýšenú šancu o to s nimi nebojovať vo finále o titul, keby sa to náhodou podarilo tento rok, takže bolo by to fakt super. No ale to je otázka budúcnosti, my sa sústredíme na prítomnosť, takže je to tu dámy a páni, konečne sme sa dočkali najväčší hokejový sviatok roka majstrovstva sveta v hokeji 2022 vo Fínsku, v Tampere a v Helsinkách. Tak e, uvidíme, ako to dopadne. V tomto úvodnom dnešnom videu ešte samozrejme e, sme deň pred začiatkom tých majstrovstiev, čo znamená, že ešte žiadne zápasy sa neodohrali. Tým pádom ešte žiadne nejaké čerstvé informácie vám priniesť neviem, ale čo vám môžem už hneď dneska povedať, tak dneska si aspoň predstavíme obidve základné skupiny, teda skupinu A aj skupinu B a v zápäti e, si povieme program na zajtrajší prvý hrací deň, kde nás čakajú len 4 zápasy a aj si povieme, že časovo ako na tom zápasy budú jednotlivé dni. Takže myslím si, že asi bezbytočného naťahovania môžeme ísť na to. Len jedno dôležité pripomenutie, zatiaľ čo v predchádzajúcich rokoch ste boli zvyknutí, že tieto špeciálne videá k majstrovstvám som vždy natáčal touto formou, že ste videli môj ksichtík, a že, ste, a že som vám tie informácie prinášal bez nejakých či už zostrihov alebo všeličoho iného, a tie informácie som iba vyčítaval z oficiálnej aplikácie IIHF na mobile. Tak v tomto roku príde trošku zmena u tejto série. Len toto úvodné video a možno aj posledné rozlúčkové video bude ako keby v tej, tomto formáte, že, že uvidíte môj ksichtík ale zvyšok tohto, tej, tohto ročnej série majstrovstiev sveta bude urobené formou, že v podstate ja budem nahrávať obrazovku, kde uvidíte tú oficiálnu stránku e -E IIHF a tá stáďa vám budem po každom hracobní prinášať čerstvé informácie. Sice tá stránka je bohužiaľ v angličtine, nedá sa dať ani len do čo by do češtiny, čo je škoda, ale to, čo budem rozumieť, tak, vám, tak sa vám samozrejme pokúsim nejak v rýchlosti preložiť a tak ďalej takže máte sa na čo tešiť. Takže dnešné úvodné video ešte takouto starou formou a od, už vlastne od zajtrajška, po prvom hracom dni, už zajtra, už keď aj budeme vedieť výsledok nášho prvého zápasu proti Francúzom, tak vlastne už zajtrajšie video bude formou tej stránky II-Hive e -E priamo na počítači. Takže, takže myslím si, že môžeme ísť na to, môžeme ísť na to. Takže... Poďme na to, dámy a páni, takže tu mám presný odpočet e, do ako keby štartu e, tých majstrovstiev, zostáva 23 aj 3 čtvrte hodiny, takže bez tej čtvrť hodinky presne jeden deň do štartu majstrovstiev, keďže úplne prvé zápasy e, zajtra začínajú o 15. hodine a 10. minúte nášho času. Keďže sa hra v európskej krajine, tak samozrejme tie, čas tie časy zápasov budú veľmi, veľmi dobré. No a to si takisto povieme, že v akých časoch sa budú jednotlivé zápasy hrať. Takže poďme na to, dámy a páni, poďme na to. Ja sa to musím posunúť trošku dole, pretože tam mi trošku zavadzia e, taký stojan, ktorý používam, keď natáčam videá cez mobil, aby mi to tak dobre držalo. Takže túto máme, dámy a páni. Vy to ešte dneska neuvidíte, iba ja to uvidím, ale už od zajtra to uvidíte aj vy. Takže dneska e, ešte takouto formou, star, starou formou v podstate, e, vám hovorím tieto informácie. Takže zajtra, dámy a páni, nás čakajú úvodné 4 zápasy. Obidve skupiny sa zajtra poprvýkrát predstavia, pričom nie všetky týmy, iba 4 týmy z 8 v obidvoch skupinách sa zajtra poprvýkrát predstavia na majstrovstvách. No a tu máme rozpík zajtrajších prvých zápasov na nešťastný, dúfajme, že pre nás Slovákov nie, nešťastný piatok 13. Keďže to takto nešťastne vyšlo, že úvod šampionátu na nešťastný deň, piatok 13. ale čo sa dá robiť. No a práve prvýkrát po dlhej dobe práve naši Slováci otvoria tohto ročný šampionát a to, ako som už spomínal viackrát, nás čaká úvodný zápas proti Francúzom, Pôvodne sme mali hrať proti Ruskému olympijskému výboru, ale e, kvôli konfliktu medzi Ruskom a Ukrajinou Rusko a v zápäti aj Bielorusko boli vykázané z tohto ročných majstrovstiev, takže tým pádom nás čaká úvodný zápas proti Francúzsku. No a v tom istom čase v tom istom čase, kedy e, my Slováci rozohráme svoj zápas, tak v zápäti e, v druhej skupine rozohrajú svoj zápas, teda súbežne hraný zápas rozohrajú e, Američania proti Lotyšom. Takže USA-Lotyšsko bude ten druhý zápas, ktorý sa bude hrať súbežne s nami. A obidva tieto zápasy začínajú úvodným bully e, e, o 15.20 minúte nášho času. A potom e, neskôr večer, nie, e, ak sa ak si dobre pamätám, by to malo byť v čase od 19, o, o našom čase o 19.10. E, rozdiely medzi zápasmi by byť 4 hodiny, ale k tomu sa o chvíľku dostaneme. E, k tomu sa o dostaneme. No a potom tie zvyšné dva zápasy, zajtrajšie, čo nás čakajú o 19.10 alebo o 19.20, neviem, lebo tu píšu, že 20, ale podľa mojej aplikácie e IHF na mobile píše, že 10, tak teraz neviem, že čo je správne. Takže zvyšné dva zápasy večer, proste večer po 7. po 19. Nemecko-Kanada, čo môže byť hneď na úvodný deň veľmi silný šláger takže myslím si, že hneď na úvodný deň silný šláger a práve sú to dve týmy z našej skupiny, Nemecko-Kanada takže keby Kanadiania prehrali proti Nemecku, tak to by bolo taký dobrý odrazový mostík pre nás tak uvidíme, No a zaujímavý severský súboj e, ako posledný zápas zajtrajšieho dňa a to bude Fínsko-Norsko. Tam asi viac menej favorit je istý Fínsko jednoznačne. E, Norsko sú pomerne slabí, takže on, o až tak príliš nebojím, ale tie bohužiaľ nie sú v našej skupine, takže to nemôžeme brať na takú ľahkú váhu. No a v zápase USA Lotyšsko, USA Lotyšsko tam asi jednoznačný favorit e, USA v zápase Nemecko-Kanada je jednoznačný favorit Kanada, ale, ale Nemci by mohli prekvapiť a mohli by nám trošku pomôcť tou Kanadou, kým sa ku nim my dostaneme v našej skupine. No a v našom zápase Francúzsko-Slovensko, tak tam je asi jasné, že komu budeme fandiť, to, je, to ste asi pochopili. A aj ja tuším, obidva zápasy ktoré sme teraz mali v tom niečo Kaufland Cup, alebo ako sa to volalo, niečo ako predprípravný turnaj na tie majstrovstva, tak tam sme tuším obidva zápasy proti Francúzsku vyhrali, takže myslím si, že aj do tretice by sa to mohlo podariť, ale snáď práve ten piatok 13. ako nešťastný deň nám to nešťastie práve do tretice proti Francúzsku neprinesie, tak verme tomu, verme tomu, ja verím, že nie. No a ešte nám zostáva predstaviť si obidva skupiny, Takže len teraz to musím nájsť, pretože ešte som sa tu príliš neorientoval na tejto stránke. Pre mňa je to nová skúsenosť táto stránka, pretože uh, ja som ju prvýkrát objavil, túto stránku vlastne iba na konci minuloročných majstrovstiev, niekedy tak 2-3 dní pred koncom majstrovstiev, takže uh, ešte som sa k nej poriadne nedostal. Ale tuším pod kolónkou Teams by to malo byť. Áno, je to tu, OK. A ešte tak, takým obrovské vlaječky tu sú. <laughs> Takže poďme na to, dámy a páni, takže uh, len bohužiaľ tu nepíšu, že v ktorom meste sa nachádzajú jednotlivé skupiny, píšu tu len, že A, B a potom 8 vlajok krajín, že ktoré, že ktoré tam budú. Tak to je trošku škoda, že to tu nedali, ale aspoň to tu máme tak. Ale je to pekne spravené podľa mňa, mne sa to celkom páči. Takže poďme na to. Takže skupina A, skupina A, teda naša skupina, v ktorej sa nachádzame aj my Slováci. No a sedem našich tohtoročných súperov sú Kanada. E, tam očakávam proti Kanade asi jednu z mála prehier, 100%, ale samozrejme pamätáme si naše finále z, z pred desiatich rokov e, práve v Helsinkách, kde sme e, porazili Kanadu po vylúčení kapitána, e, kde sme mali 5-minútové predlženie 4-3, takže a ešte k tomu v žiadnej hracej dobe takže môžeme prekvapiť samozrejme, no vlastne u nás zo Slováku je to také typické, že my môžeme vždy iba prekvapiť, takže e, myslím si, že to bude platiť aj tentokrát. Potom Nemecko, OK, e, pamätáme si tú porážku, e, z jasného víťazstva sa stala jednoznačná porážka, e, ešte tuším 15 minút pred koncom 3. tretiny sme 2019. vyhrávali 3-1 voči Nemecku, a nakoniec sme jednoznačne prehrali 4-3, takže totálny obrad. Ale dúfajme, že a Nemcom sme to aspoň tak prinavrátili tú porážku, takže sme sa im pomstili a vyrovnali sme určite na tohto ročnej olimpiáde. Takže rúčty účty boli vyrovnané, ale, ale boli to tie olimpijské účty, ale neboli to tie majstrovské účty. Takže bolo by dobre vyrovnať účty aj na majstrovstvách. Takže veríme, že sa nám to podarí. Takže Nemecko by mohol byť taký ľahký súper. Švajčiarsko, tých sa od 2018. E, hrozitánsky bojím, pretože v 2017. Švajčiarsko ešte bolo takmer na vzostupe do druhej divízie a o rok na to už dokonca bojovali v štvrťfinále. Neuveriteľný skok za jeden rok. Ako Švajčiarov sa od 2018. mega bojím ako svíňa. takže bojím sa aj toho nášho zápasu proti ním práve takže uvidíme, že ako to dopadne. E, takže Švajčiarsko ďalší pomerne ťažký super, ale tá druhá polovica našej skupiny po 100 rokoch, po tuším 15 rokoch reálnych, konečne ľahká skupina pre našich Slovákov, pretože Všetko sú to tu týmy, proti ktorým v podstate papierovo máme jednoznačne vyhrať za plné 3 body do našej tabulky. Takže a to sú týmy Dánsko, Kazachstan, Taliansko a Francúzsko. Takže 4 povinné výhry pre nás, to je rovno 12 bodov a plus ešte to Nemecko by sme mohli dať úplne v pohode, pokiaľ to nedoserieme ako pre troma rokmi. Takže 5 povinných výťastiev za 3 body, 15 bodov, easy postup do štveť ako nič. Takže Kanada, Švajčiarsko, možno dve jasné prehry. So Švajčiarskom možno remíza by to mohla byť aspoň, ale Nemecko, Dánsko, Kazachstan, Taliansko, Francúzsko. 5 povinných výhier. Easy postup do štvrťfinále s 15 bodmi z možných 21 v základnej skupine. Úplne jednoducho. A keby ste chceli počuť moje oficiálne tipy na výsledky zápasov, takže proti Kanade to bude 0-8. Nemecko vyhráme, vyhráme 3-1 aspoň. Proti Švajčarsku budeme remizovať 2-2. Proti Dánsku vyhráme 6-2 proti Kazachstanu to môže byť kľudne aj 7-0 pre nás. Taliansko, e, Taliani vedia strieľať góly, takže e, Talia, u Talianov by som dal aspoň tak e, 4-1 víťazstvo pre nás a Francúzsko, tak e, tí tiež vedia ako tak strieľať góly, takže Francúzom by som dal e, výhru našu e, takých 5-3 možno, 5-2. Takže to sú moje oficiálne tipy výsledkov zápasov, našich zápasov, takže uvidíme, že ako to nakoniec bude v realite vyzerať. No a poďme sa pozrieť na trošku ťažšiu skupinu B, takže tento rok sme naozaj v tom losovaní mali šťastie, čo sa týka výberu tímov, takže konečne aspoň po 100 rokoch, za čo sme mega radi. No a druhá skupina, fakt by som si ju neželal a obzvlášť naš, našich bratov a sestry Čechov, keď sa hrá nejaký, Slovensko, nejaký zápas Slovensko-Česko-Čechov, ja totálne nenávidím a mám k ním obrovský odpor vtedy a, ne, a vôbec ich nemusím. Takže chvála Bohu, nemáme Čechov tento rok v skupine, čo je mega, mega dobre. No a potom by sme tam, no a zvyšok skupiny B, Fínsko, USA, Švédsko. držím palce Češi, budete mať čo robiť akože proti ním. No a potom Lotyšsko, Norsko, Veľká Británia a Rakúsko. Rakúsko nahrádza Bielorusko, ktoré pôvodne malo byť skupine B. Takže od Rakúska moc veľa neočakávam, ale môžu prekvapiť samozrejme, keď už viacerokrát sa im podarilo cez jeden rok vždy dostať naspäť do tej najvyššej divízie, teda na tie oficiálne majstrovstva sveta. Tak uvidíme, že či prekvapia aj tento rok. Takže Fínsko, USA, Švédsko, e, veľmi ťaž, veľ, asi najťažšie Kalibre a jedni z najväčších favoritov kultúr na ja, No a našej skupine najväčší, najväčší favorit na titul je jednoznačne Karada jedine. A v skupine B Fínsko, USA, Švédsko najväčší favoriti na titul. Česko, e, tam sa očakáva taký zlatý stred, tak uvidíme. No a Lotysko, Norsko, Veľká Británia, Rakúsko, tak to uvidíme. Môžu prekvapiť, ale nemyslím si, že by mali tieto štyri týmy postúpiť do štvrťfinále. Tak uvidíme, no a v našej skupine asi tiež jednoznačne štyri týmy, ktoré by, ktoré by mali postúpiť do štvrťfinále, tak Kanada, Nemecko, Švajčiarsko a my, Dánsko, Kazachstan, Taliansko, Francúzsko by nemali postúpiť. A kto by mal zostúpiť do nižšej divízie, pretože už Zatiaľ čo v minulom roku neplatilo, že ten, kto skončil posledný v obi dvoch skupinách, tak vlastne nevypadával do nižšej divízie, ale už v tomto roku to znova platiť bude. A z našej skupiny očakávam buď Kazachstan alebo Taliansko, že asi vypadnú do nižšej divízie, ale môže sa zrodiť nejaké veľké prekvapenie a môže to byť nebodaj, nebodaj Švajčiarsko, ktoré tiež pred 4 rokmi, ešte ne, teda pred 5 rokmi, tiež na tom nebolo úplne najlepšie. No uvidíme, no a skupine B očakávam na, na vzostupe e, buď Veľkú Britániu alebo Rakúsko. Asi také dve najväčšie pravdepodobnosti. Potom ešte a mimo postup do štvrťfinále ešte očakávam Norsko a Lotyšsko. Takže Fínsko, USA, Česko a Švedsko očakávam štvrťfinále. No uvidíme, len škoda, že tu nepíšu, že v ktorých mestách, ktorá hra, ktorá skupina. E, neviem, či to tu niekde bude vôbec napísané ešte. Takže skúsim to niekde nájsť. Ale e, a, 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 tuto je napísané, tuto je napísané, áno, je to tak, Helsinki Ice Hall. Takže tam bude hrať naša skupina A v Helsinkách, takže pamätné to miesto pre nás. Len už to nebude Hartwall Arena, ktorá tuším bola buď nejak zrekonštruovaná, alebo nejak premenovaná, nie som si istý. Takže už to nebude tá e, slávna Hartvall Arena, kde sme pred, presne takto pred desiatimi rokmi získali najposlednejšiu medailu z majstrovstiev a to striebro, kde sme vo finále prehrali proti Rusom 2-6. Takže e, hráme v Helsinkách našu skupinu, tým pádom skupina B bude hrať e, v, tej, e, v tom druhom meste, a to v Tampere, v nejakej Nokia aréne alebo ako to tu nazývajú. Takže Nokia Arena, OK. No a naša skupina Helsinki Ice Hall sa bude volať tá naša arena. Takže, takže na toto mesto máme dobré spomienky. No a zatiaľ, čo my, Slováci, berieme medaily vždy v severských krajinách, či už vo Fínsku alebo Švédsku, tak Fíni naopak berú vždy medailu a v obidvoch prípadoch, čo sa konali majstrovstva u nás na Slovensku, tak brali Fíni medailu práve u nás na Slovensku. Takže teda ako výťaznú medailu, teda zlatú medailu brali u nás na Slovensku v obidvoch prípadoch aj v 2011 aj v 2019 a my na oplátku im berieme naspäť v ich domácom prostredí ich medaile, takže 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 je to také zvláštne, že práve nám sa Slovákom najviac darí. Nám, nám Slovákom sa vždycky najviac darí, vždycky keď je na konci roku číslovka 2, pretože presne takto pred 12 rokmi, vlastne počke, včera, dámy a páni, som si to ani neuvedomil, 11. maj bol včera a viete, čo sa stalo 11. maja 2002? Stali sme sa majstrami sveta e, vo švedskom Geteborgu, takže včera to bolo presne 20 rokov od tohto pamätného momentu, kedy sa Slováci prvýkrát ére samostatnosti a zatiaľ aj jedinýkrát stali majstrami sveta v hokeji. No a e, za pár dní to tuším okolo 18. maja alebo 20. neviem presne, bude presne 10 rokov, čo sme e, Helsinskej a Hartwall aréne získali e, striebro na majstrovstvách sveta 2012. Takže e, wow, ten čas neskutočne rýchlo letí. No a zatiaľ sa potvrdzuje to, že práve našim Slovákom sa vždycky, darí, e, keď je na konci roku číslo 2. A zatiaľ to potvrdili aj na tohto ročnej olimpiade, kde sme prvýkrát v ére samostatnosti na olimpiade získali bronzové medaile, aspoň bronzové medaile. Snáď to nebude doklepnutie tejto peknej šnúry, že 2002 zlato, 12 striebro a teraz 22 na Olympiáde bronz a ešte v tomto roku v zápätí na majstrovstvách sveta zemiaková medaila. To by, bolo tak, to by, bola, taká podpásovka, to by bola taká podpásovka, takže uvidíme ale snáď táto, táto medajlová šnúra sa nedokončí a snáď ju trošku vylepšíme a trošku ju ako keby tak odtrhneme od tej zemiakovej medaily, bolo by to super. Takže, takže, proste môžeme si tak hovoriť, že raz za 10 rokov, keď je na konci roku číslo 2, proste našim Slovákom sa najviac darí v hokeji a zatiaľ to potvrdzujú po olympiáde a uvidíme, snať možno donesú ďalšiu medailu rovno v tomto roku aj z majstrovstiev, takže všetko je možné. Takže, takže tak. E, takže, takže, toto sme si povedali, e, zo, takže ešte raz, e, ešte raz v rýchlosti e, pre zhrnutie, že ako budú obidve skupiny a aké zápasy nás dneska čakajú, takže skupina a Kanada, Nemecko, Švajčiarsko, Slovensko, Dánsko, Kazachstan, Taliansko, Francúzsko. A skupina B, Fínsko, USA, Česko, Švédsko, Lotyšsko, Norsko, Veľká Británia a Rakúsko. No a ešte raz v rýchlosti sumár dnešných zápasov, alias e, rozpís dnešných zápasov. Takže v našej helsinskej Ice Hall aréne e, e, úvodné dva zápasy, teda pardon, nie dnes, ale zajtra, pardon. E, zajtra o 15. 20 alebo 15, 10, neviem, že ktorý čas je správny, pretože na tej oficiálnej aplikácii e -E IEHF na mobile mi to píše 15, 10 a tu na stránke e IEHF na, na, na počítači mi píše 15, 20, takže neviem, čo je správne teraz. Takže 15, takže 15 10 alebo 20, proste po tretej, po obede, po 15, e, náš otvárací zápas šampionátu proti Francúzsku a z našej skupiny ešte potom Nemecko, Kanada, Večer o tuším o 19.10, teda pár minút po 7. večer. No a v e, druhej skupine B e, v Nokia aréne v Tamperách e, o 15.20 alebo 10 e, zápas, e, otvárací zápas šampionátu súbežný s nami e, pre skupinu B USA Lotyšsko a druhý zápas večerný o 19.10 Fínsko-Norsko. Takže to je rozpík zajtrajších zápasov. No a ešte, ešte posledná vec, čo som chcel spomenúť, tak to je vlastne časy zápasov. Takže vlastne každý deň tie zápasy budú viac menej časovo rovnako. Až potom v tom závere, v tom poslednom týždni, kedy tam sa bude rozhodovať o titule, tak tam tie časy budú trošku niekedy poprehadzované od štvrťfinále do finále. Ale to si povieme až postupom času. Zatiaľ to riešiť nebudeme takto dopredu. Takže všetky zápasy budú začínať v tie dni, kedy bude maximálny počet zápasov na deň, teda 6, tak zápasy budú vyzerať nasledovne. Úvodné dva zápasy dňa budú vždy do obeda, a to v čase 11.10 alebo 11.20, neviem čo je správny čas, že ktorý je ten z tých časov správny, takže buď 11.10 alebo 11.20 do obeda, alebo tesne pred obedom, to sú tie také doobednejšie doobedňajšie, zápasy. Potom po zápasy budú vždycky o 15.10 alebo 15.20. Všetko nášho času hovorím samozrejme. No a potom vždycky večerné zápasy budú o 19.10 alebo 19.20. Takže takýto je rozpis tých časov zápasov na jednotlivé dni na celú tú základnú skupinu, ktorá sa potiahne až do toho finálového týždňa, tuším do útorka, do útorka 24. mája. No a majstrovstvá sveta budú trvať vyše dva týždne, no a e, finálový týždeň nás čaká e, o dva týždne. E, finále majstrovstiev sveta bude e, v nedelu 29. mája, takže dva dní pred koncom mája, takže e, v podstate vyše pol mesiaca, čo je dosť. Takže máme sa naozaj na čo tešiť. Takže verím, že sa už nevie, nedokážete, e, verím, že už sa nedokážete že už sa neviete dočkať, ja takisto nie a nech už je to tu, nech už je to tu, už len 23 hodín a 25 minút do začiatku majstrovstiev, takže už ani jeden deň, tak to už snad nejako zvládneme. Tak dámy a páni, toľko to pre naše úvodné video e, z majstrovstiev sveta 2022 vo fínskych Helsinkách a Tamperách, takže toto je prvé a možno aj jediné video z tejto, stoch, už z tohto ročnej série majstrovstiev sveta, ktoré vidíte takouto formou, že proste vidíte môj ksichtík, Ešte možno to posledné video, kde sa budeme lúčiť s touto sériou, ešte možno tiež dám podobným spôsobom, že uvidíte môj ksichtík, ale to ešte nejak premyslím dovtedy. Ale e, od zajtra už budete vidieť všetky čerstvé informácie a všetky nejaké pikošky a výsledky zápasov a takisto aj e, ako to vyzerá bodovo v skupinách už cez vlastne e, tú oficiálnu stránku IEHF, takže máte sa na čo tešiť. Dámy a páni, to je pre dnešok už naozaj všetko, ja sa s vami lúčim, verím, že sa vám úvodné video do majstrovstiev sveta 2022 vo fínskych Helsinkách a Tamperách páčilo, pokiaľ áno, nezabudnite pod video hodiť like, Budem, e, pardon, takto, už dlhšiu dobu som nerobil video so, so ksichtíkom, tak už som aj pozabudol, takže nezabudnite hodiť like, budem za to nesmierne rád. Pokiaľ máte nejaké otázky, názory, postrehy, komentáre, hodnotenia, kritiku a tak ďalej, kľudne píšte dole do komentárov. Veľmi rád si to prečítam a pokiaľ budem mať čas, aj veľmi rád vám na to odpoviem. No a pokiaľ ste na mojom kanáli nový a nemáte ten odber, tak určite nezabudnite pod hociakom video kliknúť na to veľmi zácem tlačítko odoberať a vedľa neho nezabudnite kliknúť na ten šerý zvonček, ktorý vás upozorí na každé moje nové vydaté video na kanáli plus nebudete skočiť na môj Facebook, Matúš Šalamón, kde všetky moje zdialné videá z YouTube, plus nejaké fotky a videá, či už z mojich dovoleniek, alebo z mojich oslav. Tak, to už je pre dnešok naozaj všetko, ja sa s vami lúčim, verím, že sa vám dnešné video ešte trošku tak pred video z majstrovstvího sveta 2022 páčilo. No a zajtra už začíname tak na ostro, takže dneska ešte bez nejakých zaujímavých informácií, ale už zajtra budeme stoprovedieť výsledok nášho prvého zápasu proti Francúzsku, tak držme našim chlapcom palce, keď je, ten, keď je tá dvojka na konci roku, tak snad by mohli doniesť medailu aspoň nejakú domov, tak snad sa to aj tento rok podarí, ja verím, že áno. Do tej doby sa zatiaľ, dámy a páni, majte krásne, no a Zajtra sa môžete tešiť na ďalší diel, na veľmi špeciálny diel, teda nie na špeciálny diel, ale v podstate na klasický diel z F1 2016 za Manor Racing. Pričom zajtra to bude tá vynechaná veľká cena Veľkej Británie, pretože zajtra z hodov okolností je presne e, je 13. maj, nielenže nešťastný deň piatok, ale ešte aj k tomu na zajtra na úvodný deň majstrovstiev vyšli aj 72. narodeniny Formuly 1 a práve preto som si ponechal na miesto, kde sa to všetko začalo práve vo Veľkej Británii na tento špeciálny deň, na ten 13. maj, takže aby ste vedeli. Takže zajtra veľká cena Veľkej Británie a v zápätí prvé už také ostrejšie video z tejto série, kde už si povieme prvé nejaké zaujímavé informácie, povieme si ako to vyzerá bodovo v skupinách, a tiež si povieme aj prvé výsledky zápasov a tiež si povieme aj rozpis zápasov na ten ďalší deň. Takže, takže tak. To je dámy a páni naozaj všetko. Lúčim sa s vami, užite si pekný zvyšok dnešného dňa. No a budem sa na vás tešiť pri ďalších videách z tejto série alebo z našej série F1 2016 za Manor Racing. Do tej doby sa majte krásne, užívajte si dnešný deň, no a do ďalších videí na mojom kanáli zatiaľ. Do skorého videnia, priatelia. Zatiaľ sa majte.